Sestra, stretneš sa s Mariou Teresou. Povieš jej celú pravdu. Od Nany už vie toho veľa. Asi jej povedala o našej minulosti. Hoci pochopiteľne netuší, čo príde. Chceš ju sem priviesť? Je to nevyhnutné, Maria Lucia. Nie, nechcem, aby ma takto videla. Radšej nech si myslí, že som mŕtva. Prešlo už veľa času a ani si ma nebude pamätať. A ak aj náhodou áno, nech si ma pamätá tak, ako som vyzerala, nie ako vyzerám teraz. Nemôžem ťa k tomu nútiť, Maria Lucia. Ak si to želáš, nepoviem jej o tebe. Ale ja som jej niečo dlžná. Som jej dlžná lásku. A nesmiem mlčať. Musí byť pripravená na to, čo ju čaká. Hoci nikto, ani ja, ju nezbaví jej tragédie. Tuším ju. Ale len Boh môže zmeniť osud. Simon ľúbi Virchíniu. Zaľúbil sa do tej pobehlice. A ja tomu nezabránim. Veci sa majú tak, ako sa majú. Ak ublížim Virchínii, stratím Simona. Musíš zachovať pokoj, Edelmira. Neriadila si veci správne. Ale ty ich vieš robiť dobre. Edelmira, nezabúdaj. Priateľa maj na blízku. Ale nepriateľa si drž ešte bližšie. Môžeš sa obliecť, Virchínia. Ako sa má moje dieťa, doktor? Výborne. Blahoželám. Všetko je v poriadku. Vďaka Bohu. A tiež vďaka vám, doktor. Nadalej sa o seba staraj. Musíš sa zdravo stravovať. Ako všetky tehotné v tejto dedine. Tak sa zdá, Virchínia, že čoskoro bude veľa detí pobehovať po našom námestí. Amen. Čo sa deje, Virchínia? Nie si veľmi spokojná. Je to kvôli mame? Áno, doktor. Preto. A nie som spokojná so svojím životom. Chcem, aby moje dieťa bolo na mňa pyšné. Chcem, aby vedelo, že má slušnú a váženú matku. Chápem, čo ty myslíš. Ale potom budeš musieť zmeniť prácu, Virchínia. Áno, ja viem. Lenže kto bude chcieť dať prácu žene, ako som ja? A v tomto stave? Vieš čo? Už sa netráp. Myslím, že ti môžem pomôcť. Skutočne, doktor? Viete, kto by mi mohol dať prácu? Áno. Ja. Vy, doktor? A akú? Lenže musím ťa upozorniť, že ti nebudem môcť veľa platiť. Možno vieš, že momentálne potrebujem sekretárku. No a keby si chcela, tak... Doktor! Vy ste ten najlepší človek na svete. Jasné, že by som chcela. Sľubujem vám, že budem tá najlepšia sekretárka zo všetkých. No obávam sa, že veľa o tom neviem. Virchínia, neboj sa, naučím ťa to. Doktor, srdečná vďaka. Nech vás Boh žehná. A veľmi pekne vám ďakujem. Aj za syna. Virchínia... Práve si prijala rozhodnutie, ktoré si zasluhuje moju úctu a tiež aj oporu. Ďakujem. Čo chceš, mama? Upozorňujem ťa, že nemám náladu opäť znášať tvoje hysterické záchvaty. Mám na práci dôležitejšie veci. Nechaj ma samého. Simon... Prosím, vypočuj ma. Chcem ti niečo povedať, bude to celkom úprimné a poviem ti to iba raz. Prosím ťa. Simon, viem, že... som sa zachovala zle. Povedala som ti veci, ktoré nikdy nemali výjsť z môjho srdca a... mali zostať skryté v jeho zákutiach.
Nemala som zaútočiť na Virchíniu. Úbohé dievčatko za nič nemôže. Okrem toho ti dá dieťa. Moment. Teraz je to úbohé dievčatko. Simon, neprerušuj ma. Prosím ťa. Vieš, koľko námahy ma stojí takto hovoriť? Som veľmi hrdá. A láska k tebe obmekčuje moju hrdosť. Chlapče, viem, že nie som tvoja matka. Ale vždy som sa ti snažila dať všetku svoju lásku. Dobre, možno som to s tou láskou prehnala a teraz znášam dôsledky. Simon, keď si vyrastal, vždy som ti odpúšťala tvoje chyby a... A pozri, aký je ten život. Teraz som ťa prišla požiadať o odpustenie ja. Simon, prosím ťa, prepáč mi. Prepáč mi všetky moje omily. Prepáč, že ťa mám priveľmi rada. Preboha, mama, nie je potrebné, aby si to robila. Simon, môj život závisí od tvojho. Nemôžem ďalej žiť, ak mi neodpustíš. Prosím ťa, Simon, neodmietaj mi svoju priazeň. Necíť ku mne nenávisť, synček. Nemôžem ťa mať tak rád, ako ty mňa. Mama, prosím ťa, sľúb mi, že ma budeš zasa počúvať. A že z teba bude tá istá žena, aká si vždy bola. Že znovu budeš mojou matkou. Samozrejme, že áno, synček. Zostaneme spolu vo všetkom. Budeme spoločníkmi a budeme bojovať za naše obchody a úspechy. Chcem, aby si si zapamätala všetko, čo si teraz povedala. Áno. Ach. Prijímam tvoje ospravedlnenie a ďakujem ti za tvoje slová. Simon, dovolíš mi objať ťa? Isté, že áno. Vieš, že ťa mám veľmi rád. Syn môj. Simon, sľubujem ti, že budem zase taká ako vždy. Taká istá.